Dobrý deň, ahojte. Vítajte v druhej online diskusii s názvom Marketing ovplyvnený pandémiou, ktorú organizujeme v agentúre Basta Digital. Začnem tým, že krátko poviem, čo je náš dnešný plán. Moje meno je Andrej Solner, som senior konzultant Basta Digital. Mám pre vás pripravený taký rýchly prehľad zaujímavých noviniek a výstupov na tému Marketing ovplyvnený pandémiou. Nasledovať bude segment s našim hosťom Štefanom Polgárim z Dognetu, teda šéfom Dognetu, najväčšej lokálnej afiliátnej siete, ktorý odprezentuje čísla, ktoré spracovávajú ohľadom vývoja v e-commerce v rôznych segmentoch. Potom aj kolega Daniel Duriš, náš hlavný konzultant, povie niečo o tom, ako si nastaviť Google My Business, momentálne aké sú tam nové možnosti, ktoré vznikli v súvislosti s aktuálnou situáciou. A potom kolegyňa Silvia Balejčíková predstaví úplne novú jedinečnú analýzu, ktorá vlastne ukazuje, že čo sa deje s organickou návštevnosťou za posledné obdobie v rôznych segmentoch. A vaše otázky a vstupy sú vítané, či už prostredníctvom Facebookového live chatu, alebo priamo v Zoome, to znamená, ak sa chcete pripojiť na Zoom, vieme vás potom pripojiť aj prostredníctvom zvuku a obrazu. A poďme teda na vec, ešte taká veľmi rýchla útavka na to, čo plánujeme o týždeň zase o takomto čase. Máme dohodnutého strašne zaujímavého hostia, dvoch, jedného lokálneho hostia, Jordana Niková z agentúry Work & Hugs, ktorá pripravuje obe firmy na tému marketingu v tomto období. A druhý host je taliansky marketer Gianpaolo Russo, ktorý mal organizovať obrovský PPC-čkársky event Ad World Experience v Bologni. Na poslednú chvíľu ho museli zrušiť, ale Gianpaolo je vlastne v kontakte s množstvom talianských výkonnostných marketerov a podelí sa s nami odpovie aj na otázky o tom, že čo sa deje v tejto chvíli v oblasti výkonnostného marketingu v Taliansku, ktoré je časovo vlastne vo vývoji tej epidémie, samozrejme niekde trošičku inde, ako sme my. Ak máte nejaký zaujímavý obsah, ktorý si myslíte, že je zaujímavý pre iných marketerov a marketerky, určite nám ho ponúknite a radi ho vlastne do tohto streamu o týždeň v takomto čase. Poďme o krok ďalej. Chcem pre vás zhrnúť niekoľko takých zaujímavostí, na ktoré sme spolu s kolegami narazili za posledný týždeň. Ide o informácie najmä zo zahraničných zdrojov. Prvá je, že niektoré veci nevidieť, ktoré by tam mali byť, ale prezentácia bude k dispozícii aj s linkami. Teraz sa ukáže brand purpose. Mnoho značiek, ktoré postavili svoju komunikáciu v posledných rokoch na tom, že nejakým spôsobom chcú robiť dobro, nejako širšie ako len pre svojich klientov, že chcú nejakým spôsobom pozitívne prispievať k tomu, ako funguje svet, tak vlastne sa teraz v rámci toho, čo sa deje, dostali pod veľký tlak, pretože musia ukázať, že či to, čo deklarovali a to, čo ukázali v reklamách alebo svojej komunikácii, či mysleli vážne. Niektoré značky zjavne v tomto teste, my som povedal, že to ustali a potom sú značky aj také veľmi známe, ktoré sa teraz dostávajú pod veľkú palbu kritiky práve kvôli tomu, že to, ako sa správajú, najmä ku svojim zamestnancom, povedzme, nesedí s tým, ako sa tvária, že fungujú, alebo ako sa tvária z hľadiska brand purpose alebo hodnot. Veľmi zaujímavý článok marketingu zhrňa situáciu viacerých značiek veľmi kriticky. Napríklad hovorí o firme Virgin alebo o Tesle, ktorá napriek žiadostiam lokálnych úradov pokračuje vlastne vo výrobe, čím potenciálne ohrozuje ďalších ľudí tým, že sa nakazia. Veľmi zaujímavý článok od jedného z najznámejších marketingových akademikov od Marka Ritzna je na Marketing Weeku, kde sa vlastne Mark zamýšľa nad tým, ako reagovať z hľadiska výkonnostných reklám a ako reagovať z hľadiska takých širších brandových aktivít. Hovorí o tom, že tí, ktorí dokážu udržať nejakú aktivitu na podporu svojej značky dlhodobu, že vlastne výjdu z tejto
krízy návrh. Opäť je tam link, to znamená, odporúčam tento článok do pozornosti. Ako sa v retaili správajú spotrebitelia globálne? Toto je obsah od spoločnosti Nielsen, ktorý vytvorila taký hub, ktorý vlastne sleduje spotrebiteľské správanie v rôznych krajinách. Opäť je tam link. Vytvorili taký model, kde ukazujú, že čo sú vlastne fázy v spotrebiteľskom správaní, čo sa týka retailu, to znamená teda malého obchodu, kde tie kroky, ktorými tí spotrebitelia prechádzajú, a vieme sa tam pozrieť, kde sa nachádzame. My nie sú tam v tejto chvíli, neboli tam teda slovenské dáta, ale boli tam napríklad zaujímavé dáta z niektorých okolitých krajín, napríklad ohľadom správania poľských spotrebiteľov, ohľadom predzaskovania sa nákupov, čo sa nakupuje viac, či sa nakupuje viac prostredníctvom e-commerce a tak ďalej. Veľmi zaujímavý článok, na ktorý upozornil na v tom veľkom fóre marketeri na Facebooku Martin Palšovič. Je to článok od zahraničnej agentúry, veľmi komplexne daný dokopy, tiež bude priebežne aktualizovaný. Common Thread Co. Je vlastne tá doména, je tu opäť ten link. A sú tam odporúčané také konkrétne taktiky v e-commerce, ktoré stoja v tejto chvíli za vyskúšanie. Ja by som vybichol dve. Jedna taká zaujímavá je, že upozorňujem na to, že množstvo potenciálnych mikroinfluencerov teraz zostalo ako keby bez práce, to znamená ľudia, ktorí zvyčajne vystupujú verejne, možno až dobrý príklad sú stand-up komici, tak vlastne v tejto chvíli majú príležitosti obmedzené, a to je možno priestor preto, aby značky začali s nimi rozprávať o možných spoluprácach a vlastne ich využili a zapojili. To je jedna zaujímavá taktika. A je ich tam, myslím, že dokopy asi 10 takých vecí, ktoré sa dajú otestovať. A druhá hovorí o tom, že vzhľadom na to, že ceny za reklamný priestor v mnohých online kanáloch teraz poklesli, tak je priestor otestovať určité prístupy, ktoré by inokedy boli nerentabilné. Zaujímavý článok na serveri e-consultancy o tom, že ako dnes začína chodiť priveľa e-mailov, a možno ste to všimli, vidím to aj ja v slovenských veciach, že ste firmy, s ktorými mám veľmi okrajový kontakt, tak nevyužívam ich služby, tak cítia potrebu mi napísať e-mail o tom, že ako oni v tejto chvíli fungujú a že ich ja neviem, call centrum je dostupné a tak ďalej. A tento článok vlastne ako keby pre značky odporúča, že ako uvažovať o tom e-mailovom marketingu v súčasnosti, a taká hlavná myšlienka pre mňa zaujímavá bola, že hovoria, že nemali by sme brať koronavírus ako príležitosť na nejaké znovu obnovenie vzťahov s našimi kontaktami, na ktoré máme e-maily. To znamená, nie je to príležitosť na to, aby sme teraz začali spamovať ľudí, ktorí sa nám v nejakom bode prihlásili povedzme na náš newsletter. No a na záver tohto zhrnutia noviniek, dve novinky, alebo dve informácie o zaujímavom slovenskom obsahu od našich priateľov a partnerov. Agentúra Triad má takú celú sériu článkov na blogu českých a slovenských, veľmi zaujímavých o tom, že ako by mali veľké značky zvládať komunikáciu vlastne počas koronavírusu. Stojí to určite za prečítanie. A potom kolegovia z PS Digital ohlásili na 31. marca live konferenciu, samozrejme vysielanú online, na tému digitálny marketing v čase krízy. Je tam viacero zaujímavých speakerov, určite to stojí za to sa na to pozrieť. Ja ešte chcem upozorniť na jednu našu aktivitu, tak ako sme hovorili už aj minule, chceli by sme využívať tieto online kanály na tvorbu obsahu takú špecifickú pre jednotlivé vertikály, to znamená pre jednotlivé ako keby oblasti priemyslu. Vyskúšali sme si to včera na takom malom evente marketing v zdravotníctve ovplyvnený pandémiu. Teda marketing v zdravotníctve je jedna z takých našich nosných tém a snažili sme sa vlastne povedať klientom a aj pár ďalším firmám z oblasti zdravotníctva, že aké sú teraz možnosti, aké sú teraz optimálne prístupy. Ak by niekoho konkrétne táto téma zaujímala, tak máme vlastne ten včerajší webinár aj nahratý, takže pokiaľ by niekto mal záujem, vieme sa dohodnúť o tom, že mu vlastne ten dvojhodinový záznam sprístupníme. Toľko k zhrnutiu noviniek. Teraz by som tu mal mať pripraveného
hostia, Štefana Polgáriho. Ahojte. Ahoj. Počujeme ťa úplne špičko. Super. Štefan, ďakujem ti veľmi pekne, že si súhlasil, že nám budeš venovať trochu času. Ty si predstavil už vlastne minulý týždeň také zhrnutie vychádzajúce z vašich dát z afiliátnej siete Dognet, ktoré hovorí o tom, že ako sa hýbu rôzne segmenty e-commerce, ktoré vy vlastne máte v Dognete zastúpené. Tie dáta si teraz aktualizoval vlastne do 22.3.22. To je, myslím, čo, nedeľa, ak sa nemýlim. Takže by som ťa chcel poprosiť, že či by si nám vedel predstaviť, že čo ste v Dognete zo svojich dát zistili. Tak ďakujem za pozvanie. Dúfam, že to pripojenie bude dobré, keďže sa nachádzam v Dobšinej a máme tu úžasný upload na internete. Takže dáme to iba so zvukom. Zrejme ste už pozerali si aj ten report na magazíne e-commerce Bridge. Dával som ho dokopy v pondelok ráno, čiže tie dáta sú úplne čo najčerstvejšie, aké môžu byť. Aktuálne to vyzerá tak, že tá krivka stále stúpala. Ten segment zdravia stále viac dominoval. Možno by som ešte trošku viac povedal k tej metodike, akým spôsobom som to skúmal. Brali sa do úvahy konverzie, ktoré boli zaznamenané v rámci affiliate siete Dognet. Samozrejme, môžete mať pochybnosti o tom, že či to je úplne relevantné. Samozrejme, tá odchýlka tam nejaká bude, keďže nemáme úplne čerstvé dáta zo všetkých konverzií, ktoré dané e-shopy v danom segmente v sieti majú. Čiže sú to iba tie afilové konverzie, ale čo je určite výpovedné, je to vývoj v čase. Teda vidíme, akým spôsobom sa tie segmenty vyvíjali. Dá sa povedať, že určite ako keby tie zmeny v rámci segmentov a tie percentuálne zmeny sú výpovedné, keďže stále sa pracuje s rovnakou vzorkou trafiku a s rovnakou vzorkou e-shopov. Takže vidíme tam to, že ten segment zdravia rástol a vlastne v nedeľu, respektíve cez víkend, to už trošku ako keby padalo aj percentuálne a preklápalo sa to naspäť ako keby do toho štandardu, ktorý poznáme zo začiatku roka, kedy to bolo predkrízové. Ale to mohlo byť spôsobené aj tým, že ako vidíme ten ozubený graf, tak každé to minimum v rámci týždňov je víkend, čiže ten segment zdravia sa cez víkend väčšinou nerieši, ale sú tam vlastne zastúpené iné segmenty. Takže ako vidíme na tom grafe, segment zdravia je v popredí a stále viac. Aké to bude v ďalších týždňoch, tak to neviem úplne presne predikovať, že či už ten pík bol, alebo a bude to už ďalej klesať. Akože môj odhad je taký, že ten pík už tam bol, keďže zásobovanie z štandardných offline-ových lekární sa bude stále zlepšovať a už ľudia nebudú musieť nakupovať online, ani nebudú mať nejakú potrebu. Takže myslím, že sa to bude ako keby vracať postupne do normálu. Tak neviem, Andrej, že či máš nejaké ďalšie otázky pripravené? Ďakujem ti veľmi pekne. Tie dáta sú rôzne zaujímavé. Ja som, aj keď sme sa včera o tom bavili, ja som rozmýšľal nad tým, že vlastne ako je akoby tá podmnožina e-commerce webov, ktoré majú afiliátne programy, ako je posunutá oproti celkovému e-commerce, že teda v čom myslíš si, že tie dáta, ktoré vidíte z afilu, sa líšia oproti tomu trhu ako celku? Tak skladba tých e-shopov je v princípe veľmi, veľmi podobná, ako má štandardne trh, lebo máme tam aj veľkých hráčov, aj malých hráčov, čiže ako keby to zastúpenie e-shopov je relatívne pestré, takže to by nejaký problém byť nemal. Skôr by mohol byť problém ten, že ten trafik, ako keby, aký tam existuje v rámci afilu, tak je to nejaký špecifický druh trafiku. Teda sú to väčšinou obsahové weby, teda s recenziami, magazíny, katalógy produktov a podobne. Čiže to je jediná vec, ktorá by mohla nejakým spôsobom trošku skreslovať tie výsledky. Ale ako som hovoril, ten môj odhad je, že možno to lieta 10-15% od reality, lebo aj tá skladba trafiku, ktorú máme, tak je veľmi rôzna. Sú tam aj cashbackové systémy, aj zľavové kupóny a rôzne weby. Sú tam, ako som spomínal, hlavne tie obsahové weby. Takže myslím si, že je to reprezentatívna vzorka, aj keď
to určite nedáva jednak jednej ten prehľad, ale ten trend aj to, že akým spôsobom je to rozdelené, je podľa mňa dosť relevantné a dá sa ako keby z toho vychádzať. Mm-hmm. Plánujete teda toto aktualizovať priebežne, že budeš každý týždeň dávať takéto dáta? Tak budem sa snažiť každý pondelok stať skôr, aby som dal dokopy tie dáta, aby hneď pondelok ráno ľudia mali proste tú predstavu o tom minulom týždni. E-shopy sa nám tam nejak úžasne nemenia, teda myslím si, že ten percentuálny podiel, ako je v tom prvom grafe farebnom, to bude ako keby stále viac reprezentatívne a stále viac sa to bude sa to zhodovať s tou istou vzorkou trafiku, aká bola aj v minulosti, čiže to sa tiež nemení. Čiže budeme ako keby vidieť, že ako sa menia tie segmenty a ako sa mení ako keby podiel tých segmentov v rámci siete a dá sa to reflektovať aj na to, že čo sa deje ako keby na celom trhu. Lebo ako môžete vidieť, tak ako keby ten nábytok a bývanie sa ten posledný víkend už trošku dával dokopy. Aj keď napríklad to elektro nebolo až tak pod priemerom, ale tá moda a krása sa stále drží v polovičnom výkone, respektíve možno, že trošku nad polovičnom, ako to bolo predtým, tak uvidíme, že ako to pôjde ďalej, že či už sa to, ako keby to konzumné správanie, ktoré sa týka mody, vráti, alebo to ďalej bude stagnovať. Mm-hmm. V tomto sú zaujímavé, k tomu sú aj medzinárodné čísla, ktoré som videl, ktoré práve hovoria, že povedzme, že móda je tak negatívne ovplyvnená aj v iných krajinách a že je to jednoducho dané tým, že to je ten typ nákupov, ktorý sa dá odložiť, hej, že povedzme na rozdiel od nejakých liekov alebo potravín, tak ako oblečko, že ľudia si ho, ak nemajú peniaze, tak kupujú menej zjednodušene povedané. Takže to asi platí aj tu. Tak no, skôr to stúpanie toho elektra a vracanie sa do nejakého normálu je možno aj spôsobené tým, že už aj ľudia niečo potrebujú a skôr potrebujú tie elektronické veci typu vysávač a podobne, ale či majú nové tričko alebo nemajú, to ich asi veľmi neovplyvní. Takže ja predpokladám, že sa to bude vracať do normálu, ale tá móda, že stále bude nízko a to zdravie a výživa, že pôjde ako keby už nebude také anomálne, ako bolo doteraz. Chcem sa ešte len opýtať, či vidíte nejaké paterny alebo zmeny zaujímavé v súvislosti s tým, že ako pribúdajú afiliáti, že či teraz nejakí ľudia, ktorí predtým nemali čas, sa, ja neviem, venujú aktivitám afilovským, alebo tak, že či je nejaká taká zaujímavosť. To som si úprimne nepozrel. Nie som pripravený na túto otázku. Nejaké zvýšenie počtu konverzií v rámci siete neevidujeme, akože je tam anomálne veľa konverzií, ako keby z toho segmentu zdravia, ako sme si hovorili. Ale či sa nejak viac ľudia registrujú, to neviem, to som si nepozrel. Nemám info od kolegov, že by niečo anomálne sa dialo. A či sa tam nejakí ľudia začínajú oživovať a venovať sa tomu afilu, to uvidíme možno, že o týždeň, možno, že o mesiac, keďže tá práca, ktorú oni teraz spravia, keď na to majú čas, možno, že prejaví neskôr, tak možno, že uvidíme, akým spôsobom to bude fungovať. Akože možno, že to niečomu prispeje, alebo tých knížek, to určite veľa z divákov zaregistrovalo, že sme rozdávali tie e-booky v rámci Blog Hero, čo máme tú knižku, tak tam ich bolo viac ako 1600, tuším, objednaných. A tak uvidíme, že či to bude mať nejaký impact aj na tú sieť ako takú, že či ako keby tí publishery začnú vznikať aktuálne. Akože myslím si, že ten afil zažije trošku nejaké oživenie vzhľadom k tomu, že bude aj ako keby ekonomická kríza a ľudia budú hľadať riešenia toho, ako zarobiť aj online. Čiže tam, ja si myslím, že to bude mať nejaký zmysel pre Dognet, len paradoxne to možno bude stúpať, ale bude klesať ako keby výkon tých kampaní a tá zhoršená situácia ako keby ekonomická bude mať skôr taký dopad, že to pôjde vzhľadom na to, že či budú mať ľudia peniaze alebo nie, tak skôr nižšie. Bude viac publisherov, ale zrejme menší kapitál na to, čo by mohli ako keby zarobiť. Jasné. Chápem. Super. Štefán, ďakujem ti veľmi, veľmi pekne, že si sa k nám z Dobšinej pridal a že si sa podelil o toto info a verím tomu, že ešte budeme mať príležitosť počuť na tomto fóre a plus teda verím tomu, že budeme mať príležitosť vidieť sa aj osobne v nejakom bode, takže díky veľmi pekne ešte raz. A ďakujem. Majte sa.
Ďakujem Štefanovi. Ďalší obsah, ktorý máme naplánovaný, je príspevok môjho kolegu Daniela Duriša. No, mám dve zásadné novinky v rámci Google My Business. A to je, že Google v posledných dňoch pozastavil možnosť zobrazovať reviews v lokálnych profiloch, to znamená vo vyhľadávaní, keď vidíte tie hodnotenia, vidíte tie hviezdičky, tak stále ľudia majú možnosť síce hodnotenie pridať, ale toto sa už nikde nezobrazí a takisto sa nebudú dať pridávať alebo k existujúcim hodnoteniam vlastne nebudú dať pridávať odpovede. Je to vlastne v reakcii tiež na koronavírus a to, že ľudia majú úplne iné starosti, ako monitorovať vlastne hodnotenia alebo sledovať, že čo tam ľudia pridávajú. To znamená, tí majitelia firiem sa tým teraz nemusia zaoberať a takisto bola vypnutá vo vyhľadávaní v týchto lokálnych profiloch možnosť pridávať otázky a odpovede. To znamená, predtým ste sa tam mali možnosť spýtať alebo sa vás mali možnosť spýtať ľudia nejakú otázku, na ktorú potom či už iní ľudia alebo samotná tá firma mohla reagovať. Táto možnosť bola tiež vypnutá. A tá ďalšia zásadnejšia možno ešte vec, ako to, či budú pribúdať alebo nebudú pribúdať hodnotenie, je fakt, že Google akoby neoficiálne povedal, že je možnosť momentálne, špeciálne pre segmenty, ako sú reštaurácie, rôzne donášky a podobne, pridať si túto informáciu do názvu tej firmy v lokálnom vyhľadávaní alebo v Google My Business profile. To znamená, že môžete si tam, ak máte nejakú reštauráciu, ktorá robí donášky a ktorá vlastne prežíva teraz takouto formou, alebo obchod, ktorý doteraz bol iba kamenný, ale momentálne už robí donášky alebo poskytuje možnosť prísť si tovar zobrať a odniesť domov, je možnosť pridať vlastne toto do názvu profilu. To znamená, či už vo forme napríklad slova donáška, alebo poskytujeme donášku, alebo odber, osobný odber možný, alebo posielanie kuriérom. Čiže akékoľvek krátke, samozrejme, nerozpisovať to na 3-4 slova, ale ponechať to v krátkej forme, to znamená doplniť do profilu slovo donáška, slovo odber, prípadne slovo kuriér je teraz určite odporúčané. A bude sa vám tam síce zobrazovať pri úprave profilu, že Google tieto zmeny hodnotí, alebo teda ich schvaľuje, ale v skutočnosti sa táto informácia začne v podstate okamžite zobrazovať v tom lokálnom profile. Čiže to sú dve zásadné informácie odo mňa ohľadne Google My Business profilov. Ešte raz krátky sumár. Nebudú pribúdať hodnotenia, nie je možnosť vlastne v rámci profilov dávať otázky a odpovede. A zároveň odporúčame, aj Google odporúča pridávať všetkým firmám, ktoré sú v segmente, ako sú reštaurácie alebo obchody a umožňujú tovar zasielať alebo osobný odber, doplniť túto informáciu do názvu profilu Google My Business. Ten Google My Business profil, možno, že možno, že nie všetci presne vedia, že čo to je, ako to funguje, že čo všetko ovplyvňuje ten profil pre tú firmu. Tento profil sa zobrazuje pri vyhľadávaní názvu, to znamená, keď niečo človek hľadá, tak väčšinou je v tej pravej strane na desktope alebo na mobile je ešte vyššie nad ostatnými výsledkami. Sú to zvyčajne tie mapové výsledky, ktoré sa vám zobrazia. No a ovplyvňuje vlastne tú viditeľnosť tej značky a hlavne, čo tí ľudia akoby očakávajú ako informáciu. To znamená, že dnes, keď niekto hľadá nejakú značku a nie je si istý, či ten obchod je otvorený alebo ako momentálne funguje, otváracie hodiny nemusia byť aktualizované, nevie, či táto informácia je aktuálna. To znamená, ak doplníme napríklad informáciu o tej donáške alebo že poskytujeme zasielanie kuriérom do toho názvu, tak ten človek vie, že tento profil je aktuálny a čo od neho môže očakávať. Máš nejaký prehľad o tom, že do akej miery majú teraz firmy tie profily aktualizované, povedzme veľké firmy, nejaké obchodné reťazce alebo proste také firmy, ktoré majú pobočky alebo teda jednotlivé predajne, že či už majú, povedzme, otváracie hodiny upravené aktuálne v týchto profiloch, že dá sa, keď ľudia vyhľadávajú, môžu sa spoliehať na to, čo v Google My Business profiloch nájdu?
No, pri nejakom, keď som si pozeral nejaké väčšie firmy, tak tie sa dosť často, ani povedal by som, v bežnej situácii týmito lokálnymi profilmi až tak nezaoberajú. To znamená, dosť často tam nie je nejaké jednotiaci prvok. A tým pádom nedá sa veľmi očakávať, že tie veľké firmy budú mať napríklad aktualizované otváracie hodiny, hej, čo sa týka obchodných reťazcov, ktoré teraz skracovali otváracie hodiny, alebo informáciu o tom, že napríklad medzi 9. a 12. je špeciálna doba len pre seniorov a podobne. To znamená, že skôr tá situácia je taká, že tie firmy si to neudržujú aktuálne a hlavne pri tých pobočkách, keď ich majú niekoľko stoviek alebo od desiatok až po stovky, tak nemajú na to vytvorený ani nejaký proces alebo systémy, ako to aktuálne udržovať. Mm-hmm. Jasné, takže ako je celkom teraz riziko, že sa nedá vlastne spoľahnúť na to, čo uvidíme v Google, hej, že je možné, že proste je to out of date. Je to tak, ale čo je možno z hľadiska nejakého spotrebiteľa zaujímavé, je, že sa nechce vyskytovať v tých obchodoch v časoch alebo v tých reťazcoch v časoch, keď je tam veľa ľudí. Čiže tieto grafy stále Google zobrazuje, sú to také časové grafy a dá sa tam presne vidieť, keď je tam menej ľudí a toto je v podstate niekedy dokonca real-time aktualizované, čiže oplatí sa možno na toto zamerať. Pozrieme, či máme nejaké otázky v rámci Zoomu. Ďakujem ti veľmi pekne za toto info. Myslím, že to je celkom zaujímavé, to znamená. Na Zoome otázky nevidím a na Facebooku možno, že niekto z mojich kolegov a kolegyň vie pozrieť, či je otázka, ale že budeš na Facebooku, či máme niečo k automobilovému priemyslu. Takže ak máme niečo vo vývoji v automobilovom priemysle, a máme a aj celkom také dobré premostenie to je k tomu, čo bude nasledovať, lebo vlastne ten náš ďalší blok bude kolegyňa Silvia Balejčíková, SEO špecialistka z Basta Digital. Haló, haló, počujeme sa? Áno, čau, vidno ťa, aj ťa aj počuť. Tak, teda ja začnem, dobrý deň, prajem. Uh-huh. A my sme nedávno aj publikovali na našom Facebooku výsledné grafy z analýzy Mila Patela, ktorý sa pozrel na to, že čo sa deje s organickou návštevnosťou rôznych dát, rôznych webov v globále. Trošku k jeho metodike, aké dáta zozbieral. Boli to globálne dáta zo stoviek firiem, nie je jasné, že koľko ich bolo. Vzali do úvahy také weby, ktoré majú mesačnú návštevnosť nad 5000 návštev a porovnával minulý týždeň s predchádzajúcim, kedy to publikoval. Predpokladám, že to bolo tak 2 týždne dozadu. Čiže máte v prezentácii potom aj odkaz na celý článok, keby vás to zaujímalo. Tu vidíme, ako narastla alebo poklesla organická návštevnosť počas obdobia už koronavírusu. Podľa týchto dát svetovo globálne najviac zrastlo odvetvie médií, potom financií, potraviny, zdravotníctva a liekov. Tieto narastie poklesy spísané vidíte vpravo v tom modrom a červenom štvorčeku. A najviac utrpelo podľa týchto dát cestovateľské odvetvie a stavebníctvo, reklama, doprava, manufaktúra, realitný trh a poistenie. Taktiež sa pozrel aj na narast alebo pokles konverzií, kde vidno, že tie 4 z tých pôvodných odvetví, ktoré vzrastli v organickej návštevnosti, vzrastli aj konverziami, a to najviac potraviny, zdravotníctvo, média a lieky. Najviac tu však utrpelo stavebníctvo, cestovanie, realitný trh a reklama a tak ďalej. No a my sme spravili to, že sme sa inšpirovali touto analýzou a pozreli sme sa na dáta, ktoré máme my ako agentúra k dispozícii. Pozreli sme sa na dáta zo Slovenska, čiže zohľadňovali sme len slovenské verzie webov alebo slovenské domény.
V našej analýze máme 122 webov, reprezentujú, všetky dáta reprezentujú organickú návštevnosť a filtrovali sme ich tak, že web musel mať za posledný týždeň aspoň 100 používateľov. Všetky dáta sú anonymizované, všetky weby sme skategorizovali podľa odvetví, podobne ako to bolo aj v tej analýze od Nila Patela. Pracujeme tam s aritmetickým priemerom webov, ten priemer nevážime a porovnávame obdobie od 9.3., čo považujeme za taký zlom toho obdobia koronavírusu až do predvčera s obdobím predtým v tomto roku. A ešte na ďalšom slajde by som chcela podotknúť, že tým, že tam máme v tejto analýze len tých 122 webov, tak my ako vlastne, že to sme silnejší v niektorých oblastiach, čiže výsledky, ktoré uvidíte, sú podľa nás spoľahlivejšie v odvetviach, ktoré vidíte momentálne na slajde, v ktorých my máme aj viac klientov, čiže tie dáta sú spoľahlivejšie. Je to teda najviac zdravotníctvo, cestovanie, transportation a do tohto odvetvia možno trošku nešťastne rátame aj automotive. Čiže keď bola otázka, že či máme dáta za automotive, tak máme to zarátané v odvetví transportu. A potom ďalej je to e-commerce, stavebníctvo, financie a poistenie. Čiže môžeme si ukázať prvé výsledky. A na grafe vidíme nárast alebo pokles organickej návštevnosti reprezentovanej podľa používateľov. Za to obdobie, ktoré som hovorila, čiže od 9.3. do predvčera porovnané s obdobím predtým. Pravo v tých štvorčekoch modrých a červených tu máme pripomenuté to, ako to dopadlo u Nila Patela na svete, čiže tam bol najväčší nárast v odvetví médií, financií, potravín, zdravotníctva a liekov. A keď to porovnáme s našim grafom na Slovensku, tak média sedia aj u nás, najviac návštevnosť zrástla, taktiež aj v zdravotníctve, ale napríklad odvetvie financií pokleslo a potravín tiež. V týchto odvetviach, teda najmä v tom potravinárskom, nemáme možno dostatočne reprezentatívne dáta, čiže ten pokles tu nemusí byť až tak výpovedný. Pri tých financiách, no, nejaké máme, ale možno tiež i nie sú až tak výpovedné, že nemáme tam veľmi veľa webov bank, čiže ktoré to môžu asi v tomto období najviac ovplyvňovať. A to, čo vo svete najviac pokleslo, bolo odvetvie cestovania. U nás to je retail a cestovanie je až na druhom mieste. Potom realitný trh a všetky ostatné poklesy už sú približne rovnaké alebo podstatne nižšie. Čiže máme tu opäť trochu rozdiely voči tomu svetu. A na ďalšom slajde uvidíme obrat z organickej návštevnosti. Neskôr uvidíme aj počet splnených cieľov z organickej návštevnosti, ktoré sú zaznamenané v Google Analytics. Nemáme taký jednotný graf, ako mal Neil Patel, len k tým konverziám celkovo. My sme to rozdelili na obrat a počet splnených cieľov, čo tak nejak závisí to od toho, ako sú tie weby nastavené, ktoré zaznamenávajú obrat a ktoré zaznamenávajú skôr len vyplnené ciele. Čiže tu, keď to porovnáme s konverziami vo svete, tak tam najviac vzrastli potraviny. U nás opäť ten segment nie je dostatočne dobre asi reprezentatívny, čiže reálne predpokladáme, že by tam nárast bol vyšší. My vidíme najväčší nárast v zdravotníctve a dokonca aj v stavebnom priemysle, v stavebníctve. A pokles u nás nie je taký
zjavný ako vo svete, kde najviac pokleslo stavebníctvo, u nás práve že vzrástlo a cestovanie je na druhom mieste, ktoré rovnako kleslo aj vo svete, aj u nás na Slovensku. No a na poslednom slajde uvidíme nárast alebo pokles tých všetkých cieľov, ktoré sú nastavené v Google Analytics. Tu vidíme veľmi zaujímavo, že najviac vzrástol tento počet v odvetví cestovania. Pravdepodobne sa tu môže jednať skôr o nejaké nastavené ciele typu kontaktného formulára alebo kontaktov, kde možno ľudia skôr práve že rušia nejaké pobyty alebo volajú do hotelov a nejakých zariadení. Čiže je tu nárast, ale zároveň je tam pokles v obrate. Ostatné segmenty, kde vidíme nárast v počte splnených cieľov, sú financie, zdravotníctvo a potraviny, kde sú také väčšie nárasty. Čiže to je z našej analýzy všetko. My sme tieto dáta pripravili tak, že máme vlastne vybudovaný taký framework, do ktorého vieme už momentálne nalievať len ďalšie a ďalšie dáta. Čiže ak by ste chceli sa zapojiť, tak budeme veľmi radi, keby ste nám poslali vaše anonymizované dáta. Akože táto prosba je smerovaná skôr tým z vás, ktorí možno ste v nejakých agentúrach, kde máte viacero prístupov k rôznym webom z rôznych segmentov a spoločne by sme tak vedeli vytvoriť trošku spoľahlivejšie ešte tieto grafy. Čiže ak by niekto mal záujem, tak budeme veľmi radi a zverejníme možnosť, ako poslať tieto dáta, v akej forme by mali byť a ako by mali vyzerať. Takže ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Silvia. My sa v tomto určite budeme obracať na kolegov a kolegyne z ADMI, z Asociácie digitálnych marketingových agentúr, lebo viem, že ako celok v ADMI máme prístup k dátam teda za množstvo klientov, to znamená a teda množstvo segmentov, to znamená, že potom vlastne sme schopní aj urobiť to, že ako keby rozbijeme tie segmenty inak, že povedzme, že môžeme v rámci e-commerce to rozdeliť ďalej. A tak, ako povedala Silvia, ona vlastne ten framework celý pripravila, takže už by malo byť relatívne jednoduché teraz do neho naliať ďalšie dáta. Takže nadiam sa, neviem, či už o týždeň, ale nadiam sa, že nám podarí dostať sa rank dátam od kolegov z ADMI a komunikujeme potom s našimi partnerskými agentúrami v rámci CD, to je taká aliancia stredoeurópskych výkonnostných agentúr, takých podobných ako Bust Digital. Máme partnerov vlastne naprieč regiónom a takisto takých, ktorí majú v úvodzovkách pod palcom Google Analytics naprieč rôznymi firmami, klientami a segmentami a pokúsime sa vlastne mať tento typ informácií nie len za Slovensko, ale mať ho aj v nejakom porovnaní za tie okolité krajiny. Si myslíme, že to bude celkom zaujímavé a že môže byť zaujímavé to potom aj sledovať v čase. Máme tam otázku, že čo si myslíte o ekologickom segmente? Či bude klesať záujem aj o tento segment? To je super otázka. Je niekto medzi kolegami mojimi a kolegyňami, čo sú pripravení, kto by chcel povedať svoj pohľad? No ja vidím minimálne z takej bežného života, že momentálne nejaká možnosť nosiť si vlastné povedzme krabičky do reštaurácie, ktorá vydáva obedy, nie je moc aktuálne, lebo nikto to v rámci toho šírenia vírusu vlastne nechce. To znamená, že každý vydáva akoby svoje krabičky, ktoré sú jednorázové. Čiže v tomto určite nejaký pokles bude akoby v tej znovu použiteľnosti alebo naplniteľnosti minimálne potravinárskych vecí. Ale neviem k inému, ale toto je také pozorovanie zo života. Ja z toho, čo som čítal v súvislosti s marketingom a s marketingovou komunikáciou, tak naozaj teraz vlastne ľudia, ktorí sa povedzme venovali tým ekologickým témam, ktoré sa za posledných pár rokov naozaj dostali do centra pozornosti, tak myslím si, že si teraz tak ťažkajú, že akoby, že popri tom, čo
čo sa deje v súvislosti s koronavírusom, tak ako tá pozornosť, ktorá sa venuje aj globálnemu oteplovaniu, alebo proste uhlíkovej stope a ekologickým témam, že výrazne klesla. Toto už je mimo moju odbornosť, ale stále sa snažím nejak zvedavo sledovať tie dáta, ktoré sú ohľadne vlastne tých tuhých častíc ovzdušie, lebo čakám, že či teda vzhľadom na to, že aká veľká časť sveta, oveľa menej sa pohybuje, menej jazdí autami a tak ďalej, že či tam bude nejaký viditeľný pokles, a samozrejme ten vplyv je aj na priemyselnú výrobu, ale ako keby som sa pozrel na tie teoretické frameworky, ktoré sú k dispozícii, aj ten, ktorý vlastne som predstavoval v rámci tejto online diskusie minulý týždeň, to bol taký ten rámec, ktorý ukazoval, že ako sa spotrebitelia podľa toho, ako sa im teraz finančne darí, stavajú k rôznym typom produktov a služieb podľa toho, či sú to veci, ktoré sú pre nich nutné, nevyhnutné, či sú to veci, ktorých spotrebu dokážu odložiť, že či sú to veci, ktoré sú akoby luxusom, tak ja si myslím, že by sa dalo očakávať, že vlastne v tých ekologických veciach, že ľudia, teda tá ochota, povedzme, že priplatiť si za niečo, čo dlhodobo pomáha životnému prostrediu, že bude určite nižšia. Že to znamená, že možno tá pandémia životnému prostrediu priamo pomôže, ale čo sa týka povedzme niekoho, kto predáva veci, ktoré sú ohľadúplnejšie k životnému prostrediu, ja si myslím, že ten segment to určite bude mať ťažšie v tej chvíli. Máme tu ďalšiu otázku. A je to tento raz cez Zoom, že akcie Shopify rastú viac ako iné technologické firmy. Či sa ráta s nárastom aj predaja cez e-shopy? Jasné. K tomu som videl veľmi veľa medzinárodných analýz, aj je množstvo dát. V jednom z tých článkov, ktoré som zdieľal na začiatku, tak tam je k tomu práve množstvo dát aj amerických, ale aj takých akoby globálnych. A samozrejme, to očakávanie je, že e-commerce bude rásť, lebo jednoducho ľudia sú, mnohí ľudia sú zavretí doma a ak si niečo vedia objednať online, tak sa snažia si to objednať online. Fakt je ale taký, že v tejto fáze sú nemalé problémy, ktoré sa týkajú vlastne logistiky a dostupnosti tovarov a proste toho, čo sa dá alebo nedá objednať. To znamená, že to očakávanie je, že celkovo akoby podiel e-commerce na maloobchodnom obrate bude rásť. Nebude to rovnomerné a to podľa mňa súvisí práve s tou ekonomickou situáciou spotrebiteľov, že keď niekto predáva, povedzme, luxusný tovar a predáva to také cieľovke, ktorá momentálne je ohrozená finančne, no tak ten dopyt bude klesať a to bude platiť takisto aj pre e-commerce. Máme na budúci týždeň vlastne dohodnutých dvoch podľa mňa veľmi zaujímavých hostí. Jeden Jordan Nikol z Work and Hugs kolegovia robili na príprave takého celého e-booku o tom, ako by mali značky v tejto chvíli prispôsobiť svoju komunikáciu. On nám predstaví nejaké informácie a odporúčania, ku ktorým dospeli oni. No a potom Gianpaolo Lorusso, to je to vlastne taliansky výkonnostný marketer, niekto, to je teda aj dlhodobo v branži a je známy a vlastne komunikuje sa s veľkým počtom najmä PPC agentúr alebo teda akoby takých výkonnostných marketingových agentúr a verím, že by mal byť schopný nám porozprávať jednoducho o tej talianskej skúsenosti o tom, čo sa dialo z e-commerce. Dúfam, že keď s ním budeme budúci týždeň hovoriť, že tá naša epidemiologická situácia nebude oveľa horšia ako je teraz, že teda, že Taliansko je časovo pred nami, že ich akoby tým tempom nebudeme dobiehať, ale myslím, že budeme mať zaujímavé informácie o tom, že čo sa dialo vlastne s fungovaním teda aj e-commerce, aj digitálneho marketingu v dobe, keď už vlastne tá epidémia bola v tom Taliansku oveľa rozšírenejšia, ako to v tejto chvíli zažívame my. Tá debata s ním bude po anglicky. Ešte sa snažíme hľadať nejaké také technické riešenie, že aby sme to priebežne možno, že nejakým spôsobom, ani nie titulkovali, ale akoby v slovenčine zhrňali textov to, čo bude hovoriť pre tých zapojených, pre ktorých tá angličtina bude komplikovaná. Ale zase pozitívna stránka je, že je to Talian. Taliani hovoria anglicky tak podobne ako
my na Slovensku, takže hádam pre nás bude zrozumiteľný. Ak by ste mali nejaké otázky pre Gianpaola Lorusa, tak ich vlastne viete poslať vopred. Ja s ním budem hovoriť deň pred budúcou stredou, to znamená budúci útorok. A budem sa ho snažiť pripraviť na to, čo nás bude tu na Slovensku zaujímať. Takže ak máte nejaké veci, ktoré myslíte, že by sme sa ho mali opýtať, tak budem veľmi vďačný prostredníctvom ktoréhokoľvek kanálu, či už na to píšete cez Bastiacký Facebook alebo inak. Máme ešte jednu otázku z Facebooku, možno takú úsmevnú, že čo virálny marketing, ako sa zmení, čo ľudia, myslím si, že to budú ľudia lepšie chápať, ale zase to slovo sa môže stať trochu toxické. Je to vtipná otázka, že ako sa zmení virálny marketing. Myslím, že ľudia lepšie budú chápať, že čo je to cieliť exponenciálny rast pri virále, ale to je dobrá otázka možno z ďalších účastníkov, ktorí sú na Zoome pripojení. To znamená, že ak niekto z vás by chcel do toho v tejto chvíli vstúpiť, tak dajte vedieť, vidím tam napríklad aj českých kolegov a vravím agentúrnych kolegov, takže ak máte nejaký vtipný hľad do toho, čo sa bude diať s virálnym marketingom, tak teraz ešte na to dobrá chvíľa. To je fajn, to môžeme potom tých ľudí pridať, ktorí zdvihnú ruku, ale máme tu ešte jednu otázku, či budeme dávať možnosť prezentovať aj e-shopom alebo zástupcom e-commerce, ako oni vidia situáciu a ak áno, ako by sa vedeli zapojiť. Áno, to je naša ambícia, práve je dať možnosť ľuďom z marketingu naprieč spektrum, to znamená ľuďom z agentúr. Ako ten náš fokus, my sme výkonnostná marketingová agentúra, to znamená, že aj tematicky sa ako keby tak najviac točíme okolo témy výkonnostného marketingu. Kolegovia, kolegyne, marketeri z e-shopov, ak máte výsledok, určite sa ozvite a určite vám radi vytvorím s tým, že by sa chceli zapojiť, ale teda všetci to skôr smerovali nie na dnešok, ale na tú stredu týždeň od dnes. A určite na ten budúci týždeň ešte jeden alebo dva sloty také vieme vytvoriť pre niekoho so zaujímavým obsahom. Takže kľudne napíšte na Facebook Basti sa so mnou a porozprávame sa, dáme si call a povieme si, že s čím by ste vedeli prispieť, budeme veľmi radi. Dobre, Andrej, nemáme už žiadne ďalšie otázky. Ešte predsa jednu máme. Áno. Je to otázka tuto v rámci Zoomu od Kristiana, že či ovplyvní súčasná pandémia marketingové spoločnosti negatívne v zmysle poklesu zákazok a podobne. Ďakujem veľmi pekne, Kristian, to je super otázka. My ako marketingová spoločnosť na ňu intenzívne hľadáme odpoveď. Diskutujeme s kolegami z branže ADMA, teda Asociácia digitálnych marketingových agentúr, teraz chystá vlastne na túto tému nejaké výstupy od viacerých agentúr. Google robil taký prieskum medzi českými a slovenskými agentúrami. Myslím, že tie výsledky sú neverejné, ale boli tam, myslím si, že neprezradím nič nejak extra tajné, ak poviem, že tam bolo vidieť takú celú škálu, že sú vlastne marketingové spoločnosti, pre ktoré je toto pozitívum. Ak by niekto bol špecializovaný na marketing pre online lekárne, tak verím tomu, že nezažíva proste obrovské obraty, obrovský dopyt. Ak je niekto špecializovaný na marketing v cestovnom ruchu, tak asi ho to dnes veľmi bolí. A včera moji kolegovia v Basta Digital zdieľali nejaké čísla, ktoré boli medzinárodné. Myslím, že prišli od českej agentúry MarketUp. Vyjadroval sa niekto, kto bol na nejakom väčšom kole, kde boli zapojení lídri okolo 100 agentúr a hovoril, že mnohé západoeurópske agentúry zažívajú obrovské tie poklesy, že naozaj, že aj také, že 50% výpadky v biznise. Takže ja si myslím, že minimálne časť našej branže týmto určite bude veľmi trpieť. V neposlednom rade aj preto, o čom sme aj my už v tomto priestore viackrát hovorili, a to je, že proste, keď sa škrtajú rozpočty, keď firmy začínajú šetriť, tak marketing často, napriek tomu, že to môže byť krátkozraké, prichádza na radu ako prvý. Je to dané tým, že to sú často výdavky, ktoré vlastne ľahko škrtnú. Ešte chcem v tejto súvislosti spomenúť jednu špecifickú vec, a to je, že určite všetci viete, že
včera bolo oznámené, že sa presúva termín olympijských hier na budúci rok. No a to je niečo, čo, čo má na marketing obrovský vplyv, lebo tento rok sa očakávali vlastne výrazné nárasty tých mediálnych rozpočtov a súviselo to s tým, že koľko firmy investujú do propagácie v súvislosti s olympiádou a teda aj s majstrovstvami Európy vo futbale. A, no a pokiaľ tieto podujatia nebudú, no tak ako tie, tie prostriedky sa presunú určite na neskôr. Tá dobrá správa je, že zo skúsenosti, možno že aj z minulosti, že väčšinou tie firmy akoby tie výdavky odložia, ale potom ich realizujú, že teda tie peniaze sa ako keby nestratia, takže vlastne, že ono tu neskôr dobehneme. Vidím, že je tu ešte jedna otázka. Pýta sa český SEO špecialista Pavel Unger, že či vieme, aký je zhruba, aký pokles majú agentúry a freelanceri v online marketingu na Slovensku, že či je to podobné ako v Čechách. Daniel, ty si chcel asi odpovedať na toto. A potom tu máme, a potom tu máme ešte jeden zaujímavý vstup, ktorý potom prečítam. Povieš niečo, Daniel, k Pavlovi? Áno, neviem, či máme úplne takýto prehľad, ale aj keď som sa bavil vlastne s ďalšími špecialistami, napríklad z Rumunska, a ten pokles je cca okolo 20% na Slovensku, respektíve aj v Rumunsku, ako mi tento špecialista hovoril, a takisto, respektíve to bol aj majiteľ agentúry konkrétne, a takisto vlastne to boli podobné segmenty, to znamená to, čo už Silvia spomínala, samozrejme cestovanie, doprava a tak ďalej, teda tie, ktoré sú uzavretím hraníc a tak ďalej, najviac ovplyvnené. A možno, Andrej, ty vieš ma doplniť ešte. Vieš čo, nebudem ťa už doplňať, počkám v tomto na výstupy, ktoré bude mať Adma, lebo viem, že Adma na tomto robí a v Adme nás je, myslím, že 15 plus agentúra, budeme mať celkom tak solidne zhrnuté, že ako to prežívame my, ale je tu ešte jeden veľmi zaujímavý vstup od Nicole Room, dúfam, že to čítam správne. Ja to prečítam, napísala cez tú Q&A feature v rámci Zoomu. Ahojte, pracujem v marketingovej agentúre v Írsku a za prvý krízový týždeň z PPC oddelenia odišlo 70% klientov. Paradoxne, SEO department má menšie straty a stále sa drží. Všimli sme si, že ten marketingový landscape SEO sa totálne prekopáva a treba ísť absolútne kreatívnou cestou aj čo sa SEO týka. Napríklad digital PR kampaniou sa dá potom pekne sledovať dopad takejto kampane aj na SEO. Sem prichádzame na kameň úrazu. Treba si dobre nastaviť všetky technické parametre a trackovanie, aby sa to všetko dalo pekne zmerať a sledovať. Som zvedavá na ten twist v marketingu, možno sa rútime nejakou novou cestou, je to zaujímavé, ale určite negatívne. Ďakujeme veľmi pekne, Nikol, to sú super zaujímavé informácie. Ak by si chcela ich priniesť aj viac, tak my sa budeme veľmi tešiť, lebo myslím si, že možno aj to, akým spôsobom sa v Írsku o tomto uvažuje, že bolo by to možno, že pre nás inšpiratívne vedieť, to znamená, že ak máš chuť, čas a priestor, tak nám kľudne pripravuj na budúci alebo na ten ďalší týždeň viac informácií, bude to veľmi vítané. Náš čas, ak sa správne dívam, sa práve naplnil. Nechceme to ťahať dlhšie ako tú hodinu, ktorú máme alokovanú. Hrozne sa teším, že ste sa k nám pridali. Ďakujem veľmi pekne mojim kolegom aj kolegyňam. Ďakujem aj Števovi Polgárimu z Dognetu, ktorý sa k nám pridal. Avizujem teda, že budúci týždeň opäť o 11. Dúfam, že už s funkčným facebookovým streamom budeme mať dvoch podľa mňa veľmi zaujímavých hostí a možno aj ďalších, lebo z toho, čo sme tu dnes počuli, to vyzerá, že aj ďalší ľudia by sa radi zapojili a chceli by prispieť. Určite chceme ladiť aj čas, aj technológiu, aj vlastne ten formát, to znamená, kľudne poďte do nás, že ak to bola nuda, dajte vedieť a dúfam, že sa budeme vidieť aj budúci týždeň.